Nemám sa kde posunúť, tak však ja som ukázal, že sa skončíme v kúpe. Preto toto, čo hovorím, keď sa jazdí, nechajte rozostúpiť. Však jasné, Keď sa stojí tam na narazníku, môže, ale... Bodliak východoslovenský. Rozostúpi, nezabudnite! Nevíte ten tam? To už ste prešli, nie? 2, 3? Vieš čo, ja si idem... A do boku tam nechoďte, bo tam je vybagrované. Takže radšej len tam po tej cestičke, normálne, jak je vyšľapaná cesta. Asi ja idem dole im dávať rady.